Poprosím všetkých teda, čo sú prítomní fyzicky, aby zaujali svoje miesta všetci tí, ktorí sa chcú zúčastniť panelovej diskusie, ktorú bude viesť docent Kubáček. A diskusie sa teda zúčastnie doktorka, zabudla som, jak sa vydať, Hučková z gymnázie C.S. Lewisa, inžinier Halák a magisterka Erika Erdeli Farkáš, ktorá sa sami pripojila online. A nech sa páči, odovzdávam slovo moderátorovi. Takže vítajte všetci. Panelová diskusia sa volá Téma dištančné vzdelávanie, prínosy a negatíva. Moja hlavná úloha bude to nejak zdržiavať. Takže hneď začnem klasicky, jak v televíznej show, nejakým žartovným príbehom a potom sa pokúsim vysvetliť, že prečo som o tom rozprával. Je známy taká klasická historka o Markovi Twainovi, ako cestuje vo vlaku. A teraz v noci počuje, ako z vedľajšieho kupe staršia dáma stále benáka, že Bože, to som smedná! Bože! A Mark Twain to teda vydrží nejakú tú dobu a potom teda zoberie pohár s vodou, doniesie ho vedľa, dá ho tej pani a myslí si, bude pokoj. A vráti sa do toho svojho kupe a sadne si a počuje, Bože, to som bola smedná! Prečo to tu rozprávam? Akási skúsenosť zo stretnutí učiteľov hovorí, že väčšinou, keď sa stretne väčšia skupina učiteľov, tak pokiaľ sa to neutne včas, tak vstane prvá pani učiteľka alebo prvý pán učiteľ a nahodí taký negativistický príspevok, že od tej doby už všetci iba, že áno, všechno je špatne, smrde nám vykúpením, etc. A aby sa nám toto nestalo, tak preto teda ten Mark Twain, lebo tá pani bedákala aj predtým, aj potom. Takže my navrhujeme, akože môžeme bedákať v prvej časti a potom sa napijeme a zmeníme tú Twainovú historku do podoby, že už nebudeme bedákať. Čiže čaká nás diskutovanie o tom, čo s nami, s našimi osudmi, s našimi blízkymi a vzdialenejšími urobilo dištančné vzdelávanie. A to môžeme urobiť spôsobom, že dobre, teraz sme kdesi tu, môžeme uprieť svoj pohľad do minulosti, čo sa stalo v minulosti, ako nás to postihlo, čo sme si z toho zobrali, ako sme spolupracovali, ako sme sa my s tým vyrovnávali, už sme dohodnutí tu aj medzi s našimi hosťami, že vieme sa na to pozrieť aj z hľadiska toho, čo to prinieslo napríklad rodičom, pretože bola to podľa mňa prvá veľká situácia, keď rodič naraz doma videl, čo sa v tej škole vlastne deje. Čiže čo to urobilo s rodičmi, s nami, s našim prístupom? Veľká otázka, čo to urobilo napríklad s hodnotením. A to je akoby pohľad naspäť. A potom, ja by som povedal, druhá časť je dobre, teraz sme tu. Čo to urobilo s deckami, lebo ich teraz prvýkrát po dlhej dobe zase vidíme. Čo to urobilo s ich vzťahmi k nám, medzi sebou v rodine. A pohľad vpred, ktorý viem opísať akoby dvomi extrémnymi alternatívami. Ako sme pripravení, akú máme predstavu na to, keby sa to celé zopakovalo v tej podobe, ako to bolo. A druhý extrém, ako máme, čo si z toho zoberieme, keby sa to vôbec nezopakovalo. Akože naraz opäť sa rozklenie, dúha na nebi, svet je krásny, ani tá klimatická kríza nie je. Proste akože, ako sme sa poučili z toho, čo sa dialo doteraz, v tom ďalšom učení. Viacej neviem. Takže, teraz k tej prvej časti. Dobre. Ako to bolo, ako sme to prežívali, čo sme robili my sami, čo sme robili v rámci, či sme spolupracovali s kolegami na škole, či sme spolupracovali v nejakých väčších fórach, etc. A teraz jedna z možností, akože budem vyvolávať. A navyše, nemala by to byť iba debata medzi, akože ja sa tu snažím, a teda ja sa snažím aj menej, zvyšní teda diskutujúci sa mohutne snažia a ostatní nič. Čiže ako náhle máte vy nejaké príspevky k veci, budeme veľmi šťastní. A začneme. Akože u mňa. Áno. Takže, ako už bolo povedané, ja učím na bilingválnom gymnáziu C.S. Lewisa, tuto v Petržalke, a učím matematiku, informatiku. Minulý rok som mala na starosti iba matematiku, čiže neviem to nejak porovnávať s tým, ale my ako škola sme mali to šťastie, že sme sa vedeli celkom rýchlo skonsolidovať a už v tom prvom lockdowne, po nejakom týždni sme vedeli nabehnúť na nejaké dištančné zmysluplné vzdelávanie. Čiže sme fungovali normálne cez Zoom, mali sme hodiny a nemali sme len také, že sme posielali deckám úlohy. V
tej druhej vlne sme dospeli k tomu, že sú decka extrémne počítačovo preťažené a napriek tomu, že sme mali nejaké tie hodiny dané dotačne, tak nám bolo nejak odporúčané a tie decka to veľmi ocenili, aby sme skúsili robiť tie hodiny tak, že časť online a časť, aby boli oni mimo počítačov. Bolo robené z troch dôvodov, teda z tej psychohygieny, že už to boli naozaj preťažení. Druhý dôvod bol, že koľkokrát domácnosti šerovali jeden počítač a museli sa na ňom striedať. A tretí dôvod bol aj ten, že treba, že boli súrodenci viacerí v jednej miestnosti a sa rušili navzájom, keď boli, bol ten, tie prednášky na Zoome. Čo sa týka tých stretností medzi učiteľmi, nemusíme všetko prejsť, pokiaľ sa tomu budeme vracať. A ako náhle vy z publika máte pocit, že prudko nesúhlasím, alebo u nás to bolo podstatne inak, radi sa podelíme o skúsenosti, to je napokon, viete, akože každá bolesť sa lepšie nesie, akože keď sa z nej človek môže vyhovoriť, takže akože toto slúži aj akási psychohygiena s optimistickým vzhľadom do budúcnosti. Čiže ak niekto niečo potrebuje, nech sa prihlási. Posledná vás, ja som málo všímavý, akože ja sa pozerám takto pre seba, čiže pokiaľ sa niekto bude hlásiť už viac ako 30 minút a má pocit, že mu akože odpadne ruka, tak môže vydať aj nejaký zvuk. Poprosíme teraz Eriku Farkas Erdei, čo ona k tomu. Áno, vítam každého. Ja vyučujem na základnej škole gymnáziu s vyučovacím jazykom maďarským v Bratislave na Dunajskej ulici. Minulý rok som začala vyučovať, takže bola som začínajúca učiteľka, keď vlastne prišlo to online vyučovanie. Našťastie už aj naša škola bola pripravená už z minulého roka, mala skúsenosti, takže tiež hneď na začiatku roka sme si vytvorili tie classroomy a ako vlastne nariadili to online vyučovanie, tak mohli sme nastúpiť. My sme vyučovali cez Google Meet a čo sme potom používali, tak to bola aplikácia Jamboard. V tom sme písali ako na tabulu. Takže dobre to fungovalo aj u nás. Väčšina hodín, aspoň tej matematiky, snažili sme tak, že čím viac hodín nech máme vlastne online formou. A jednu hodinu sme vlastne zamenili za tú offline hodinu, kedy sme vlastne posielali väčšie množstvo príkladov alebo úloh tých žiakom. Ale v podstate pekne to fungovalo aj u nás. Dobre, vďaka. Takže Peťo Halák s tým, že on môže teda prispieť aj tým pohľadom akože rodičia, ako sme sa, ten je zaujímavý z obidvoch strán. Vy ako učitelia, ako ste sa v tomto prípade stretli s tou rodičovskou verejnosťou a ako sa rodičovská verejnosť stretla s tým učiteľmi, ako to videlo? Tak dobrý deň, ja sa najprv teda predstavím, ak teda môžem. Ja nie som učiteľ, hej, to je prvé, čo musím povedať. Ale napriek tomu ho tu trpíme. Áno, napriek tomu ma sem teda pozvali. Za to teda ďakujem. Ja sa ale celý život venujem školstvu, hej, takže musím povedať, že som veľmi angažovaný v tomto smere. Venujem sa inováciám v školstve a konkrétne teda som riaditeľom Indície, čo je nezisková organizácia, ktorá na celoslovenskej úrovni sieťuje inovatívnych učiteľov, snaží sa o to, aby tie nové metódy, nový pohľad na vyučovanie sa dostávali do škôl, takže aby tie best practices z konkrétnych škôl sa dostávali aj do iných škôl, alebo aby sa zase od škôl tie veci dostávali smerom k ministerstvu a EŠPU a na ďalšie inštitúcie. Takže jedna z takých našich hlavných aktivít je konferencia Učíme pre život v Poprade, ktorú teda 11 rokov sme úspešne robili. A zatiaľ sme ju neprerobili na online verziu, ale dúfam teda, že budúci týždeň sa uskutoční po 2,5 roku. Je to veľká konferencia, ktorej sa zúčastňuje štandardne okolo 400 až 500 učiteľov, teraz budúci týždeň čakáme 300 ľudí. Hovorím o tom preto, lebo je to naozaj podujatie, ktoré si myslím, že to regionálne školstvo posúva dopredu v takomto zmýšľaní učiteľov aj zmene myslenia učiteľov.
A aj vďaka takýmto podujatiam potom tí učitelia sú tak, sa navzájom poznajú a vedia sa rýchlo zosieťovať. A to som videl aj na začiatku, keď ten online nabehol toho, ja neviem, 15. a 16. marca, či kedy to bolo v 2020. že tí učitelia, ktorí už predtým mali povedzme na Facebooku konta alebo proste vedeli sa, tak oni sa veľmi rýchlo rozbehli a väčší problém s tým dištančným vyučovaním mali učitelia, ktorí ako keby nevnímali ten svet tých sociálnych sietí a proste vôbec toho online sveta, hej, že fungovali len medzi domácnosťou a školou a naspäť. Hej. Takže to je ako keby jeden taký postreh, že prečo aj sú dobre takéto podujatia, kde sa tí učitelia navzájom sieťujú a kontaktujú, že oni potom sú v kontakte aj v ďalšom svete. Takže to je jedna moja taká aktivita, tá indícia. A druhá aktivita je, že som zriadovateľom školy Felix tu v Bratislave. Možno ste o nej počuli, máme asi 400 žiakov aktuálne. Je to základná škola, ale zrovna teraz rozbiehame teda už gymnázium, máme prvú triedu prvákov, takže aj gymnázium Felix. Budeme tuto do CSU sa spolupracovať. My sme taká partnerská, nie že partnerská, pôvodne ale pôvodne sme boli aj v jednej budove, hej, lebo sme chvíľu tak spolu nažívali. Ale myslím si, že tak myšlienkou sme veľmi blízko k sebe. Takže ja možno viem povedať troška aj z toho pohľadu ako keby zriadovateľa školy, respektíve s akými útrapami sme prechádzali na začiatku okolo toho online vyučovania. A v rámci toho teda ja som, tak som aj rodič, mám dve deti, ale som sa teda aj angažoval z toho v tom pohľade, že ako sa pozerajú rodičia, alebo teda asi viacerí z vás ste zaangažovali, alebo ste možno v tých facebookových skupinách typu Zavretá škola a podobne, kde je proste 40 000 rodičov. A tá skupina vlastne vznikla ako reakcia rodičov na to online vzdelávanie, hej, že to bolo proste v priebehu pár dní potom, ako sa rozbehlo online vzdelávanie. Ale to, nad čím som sa, ako už niekoľkokrát sme teda takto diskutovali o tom, že online vzdelávanie čo prinieslo, čo neprinieslo, tak čo mňa na tom celom fascinuje je, že vo februári 2020, keby niekto prišiel s tým, že základné školy sa budú učiť online, tak vás asi pošlú kade ľahšie. Neviem si predstaviť, že by štátny pedagogický ústav, ministerstvo školstva alebo akademici tu na fakulte súhlasili s tým, že teraz zrazu sa deti budú učiť z domu online a zrazu proste prišla nejaká pliaga, ktorá nás proste k tomu dotlačila. Hej? Takže to je ako taký zaujímavý pohľad na vec, lebo predtým my sme, ja som teda od 2005. ešte organizoval také podujatia, že Roučo, moderný učiteľ, ešte aj v spolupráci s Microsoftom, my sa snažili vlastne tie technológie dostávať do škôl, hej, že ono, keď začal Infovek 98-9, tak vtedy vlastne boli tie prvé kroky, že vôbec dostať počítače do škôl, aby učitelia začali s počítačmi pracovať, mnohí nevedeli proste ovládať základné veci, takže to boli také tie prvé kroky pred tými 20 rokmi. A vtedy proste boli také tie hlasy, že ale deťom sa pokazia oči, deti nesmú toľko sedieť pri počítači, nie je to zdravé a tak ďalej. Hej, a zrazu mám pocit, že tí istí učitelia, ktorí bojovali proti tomu, aby deti nesedeli toľko pri počítači, respektive bojovali za to, aby nesedeli deti toľko pri počítači, tak zrazu tí učitelia proste chcú, aby deti 20 hodín týždenne sedeli za počítačom a čumeli na počítač akože online. Hej. Takže z tohto pohľadu si myslím, že je dôležité dobre premyslieť to online vyučovanie z hľadiska toho rozsahu. To, čo tu aj kolegyňa hovorila, že nemať to nastavené tak, že naozaj deti, keď majú, lebo on je rozdiel samozrejme, či sa bavíme o druhákoch na základnej škole alebo o tretiakoch na gymnáziu, hej, proste ten vek je veľmi rôzny, ale povedzme tie malé deti, prváci, druháci, tretiaci, prvostupňári, tak oni určite nemajú čo sedieť viac ako 2 hodiny denne pri počítači, hej, ako to teraz ja to tak tvrdím, vy s tým nemusíte súhlasiť, hej, ja na to nemám žiadny výskum urobený, len proste ja ako rodič a sa mi zdá, že by to nemalo byť viac, hej. Ale v škole tie deti sedia 4-5 hodín denne, hej, tak proste treba nájsť nejaký kompromis. To isté, ja neviem, na druhom stupni povedzme, nech sú 3 hodiny denne, ale asi nie viac, hej. Na strednej škole, no nech sedia 4-5 hodín denne, ale to je asi tiež nejaký horný limit, hej. A z tohto pohľadu si myslím, že aj teda štátny pedagogický ústav, nie v tej prvej vlne, ale potom v tej druhej vlne minulý školský rok, tak neviem, či to môžem teraz povedať, či v neskôršej fáze? Lebo tak sa k tomu vrátim ešte. Hej. Dobre, tak môžem to nechať teraz, aby som... Pokojne to môžete povedať dobre. S tým, že opakovanie matka múdrosti. Aha, že ešte, dobre, lebo... S čím som sa stretal vlastne tým, ako som bol aj v rôznych tých skupinách, aj riaditeľov škôl, aj zriadovateľov, aj učitelia, a sme sa akože o tom bavili, že ako nastaviť to online vzdelávanie, tak som mal pocit, že tie názory boli veľmi rôzne a dodnes sú veľmi rôznorodé. Že sú učitelia, ktorí vidia tento pohľad naozaj, že deti nemajú šancu proste 5 hodín denne pozerať do počítača a radšej hľadajú spôsoby, ako to urobiť rozumne.
A potom sú učitelia, ktorí kľudne povedia, že ten istý rozvrh, ktorý máme v škole, tak ho preklopíme do online a teraz dieťa o 8 si zapne dejepis, 8.45 si zapne slovenčinu, 9.38 si zapne matematiku, 10.26 si zapne telesnú výchovu, tá odpadla a proste takto ide. Hej. A potom tí učitelia po týždni sa sťažujú, že oni majú vypnuté kamery, nechcú zapnúť mikrofón, popri tom sa hrajú Minecraft a neviem čo ďalšie. A ako čo sme čakali, hej? Proste keď chceme od detí, aby povedzme, ja neviem, 13-ročný chalan, proste on nebude 6 hodín denne pozerať do počítača. A bude, ale bude hrať Minecraft, hej? Alebo proste niečo iné. Ale nebude proste počúvať učiteľku, ktorá diktuje poznámky z dejepisu. Hej? Keď vie, že takto dvakrát si klikne na internet a stiahne si ten istý referát alebo tú istú prezentáciu z internetu. Hej? Že to je zase druhá vec, že čo tí učitelia robia s tými deckami. Hej? A to je vlastne aj to, čo pán Kubáček začal, že sa škola ako keby ukázala v takej plnej nahote voči rodičom. Hej? Že keď je bežná škola, kedy sedíte na vyučovaní, tak učiteľ si v triede robí, čo chce. Hej? Lebo rodič tam nevidí. Deti občas pofrflú na to, že zasa sme 45 minút len opisovali z tabule poznámky, aj tak tomu nerozumieme, hej, alebo sme písali písomku, alebo ja neviem, sedeli sme v triede 45 minút a dvaja sa trápili pri tabuli, ktorí sa snažili odpovedať, hej, ale v zásade stratený čas pre zvyšných 24 v triede. A akože toto rodičia dovtedy nevideli. Teraz zrazu proste sa tá škola otvorila do obývačiek, domácnosti. A jasné, že v inej podobe, lebo to je proste, ani jeden učiteľ sa neučil presne takisto ako v škole, hej? Lebo v škole viete deti rozdeliť do skupín, viete s nimi pracovať tak, hen tak, hej, šeli, čo sa dá. V tom online svete sa to dá síce tiež, ale tiež som mal pocit, že málo učiteľov to využívalo. Hej? Že, takže vlastne tá škola sa otvorila do domácnosti, čo zasa prinieslo taký iný vhľad. Hej? A ako, našťastie mnohí tí rodičia pochopili aj veľa vecí, hej? Že ako je náročná tá práca toho učiteľa, čo všetko ten učiteľ musí zvládať a tak ďalej. Takže to aj z toho pohľadu to bolo dobré, že vlastne tá škola sa otvorila do domácnosti, ale zasa veľakrát sa vlastne zistilo, že ten učiteľ, viete, keď učiteľ sa snaží viesť hodinu tak, že sám má vypnutú kameru, tak to je také dosť čudné, hej, že potom čaká od detí, že deti si zapnú kameru, no nezapnú si kameru, hej, ako, no. Ale vrátim sa teda k tomu, ako to teda ten štátny pedagogický ústav nastavil, že vlastne tie hodiny, ako z môjho pohľadu si myslím, že celkom rozumne to nastavili, že jednak rozdelili vzdelávacie oblasti na tzv. Hlavné a komplementárne, hej, pričom to bolo ako odporúčanie pre školy, hej, nebolo to proste, že to musí tak byť, len také odporúčanie, že čím by sa mali školy riadiť. A tie hlavné to boli tie jazyk a komunikácia, matematika, práca s informáciami, človek a spoločnosť, človek a príroda. A komplementárne boli tie človek a hodnota, človek a svet, práce, umenie, kultúra, zdravie a pohyb, hej, že to asi viete, že ktoré predmety tam patria. A s tým, že primárne teda škola mala zabezpečiť ako keby tie hlavné vzdelávacie oblasti a pokiaľ sa dá rozumne, tak aj tie komplementárne, s tým, že odporúčili vlastne, aby prvý až tretí ročník mal 10 hodín týždenne, štvrtý až piatý 12 hodín a šiestý až deviatý ročník 15 hodín. Ja som si len základnú školu vytlačil, ja sa ospredlil, strednú som nejak nepotreboval v tom čase riešiť, takže len na úrovni základnej školy, hej, že od 10 do 15 hodín. S tým ale, že do týchto počtov hodín je započítaný čas, ktorý žiaci venujú aktivitám vymedzeným v rámci komplementárnych vzdelávacích oblastí. A pardon, nie, toto som chcel, ale že zahŕňa v sebe teda online vyučovanie, alebo teda iná forma vyučovania, čas potrebný na vypracovanie úloh, ktoré sú zadávané či distribuované žiakom počas online vyučovania a čas strávený samo štúdiom. Hej, to znamená, že to neznamená, že 15 hodín má dieťa sedieť pri počítači, ale sa má venovať v podstate škole alebo vzdelávaniu. Hej, že je to tak myslené z pohľadu ŠPU. No. Takže asi ma prerušte. Lebo sa tu otvorili dve veci, ktoré by bolo akoby rozumné počuť aj ďalšie. Tie dve veľké veci sú, dobre teda, ako to bolo s tým sieťovaním, vaša skúsenosť, učiteľov? Človek bol sám na seba, vo väčšine prípadov u vás, alebo to hneď škola sa postrala, alebo sa využili sociálne siete, a to isté sa potom spýtam Eriky. U nás našťastie funguje už sieť, aj keď sme v škole učiteľov, že sa stretávame na pravidelnej báze každý pondelok.
A tentokrát sme to zdvojnásobili. V pondelok bývalo také malé stretnutie, aby sme si povedali, že čo nás čaká. A v piatok bývalo veľké stretnutie všetkých učiteľov cez online priestor. Mali sme také, že online zborovňa sa to volalo. A kde sme prebrali, že čo sa za ten týždeň podarilo, čo sa nepodarilo a čo nás čaká v budúcnosti. A zároveň sa preberala aj aktuálna COVID situácia a podobne. Takže toto sme mali. So širšou skupinou učiteľov som ja osobne nespolupracovala na matematike, iba s našimi na škole, alebo túto s pani Mariou Slavičkou. A Erikine skúsenosti, nech sa páči. U nás to bolo tak, že my sme nemali takéto pravidelné stretnutia. Samozrejme s kolegami sme riešili veci, ktoré boli potrebné. A keď boli také väčšie, alebo čo sa týka celej školy, až vtedy sme mali také väčšie stretnutia ako všetci učitelia. Ale dobre sme fungovali tiež. A nejaké využitie, by som povedal, facebookových učiteľských skupín, alebo tak prenos skúsenosti, že zistím niekde od iných, čo oni robia? Ja ako začínajúca učiteľka som bola rada, že som stihla tie veci, ktoré boli potrebné, alebo tie základné, ale tak niektoré som pozerala samozrejme, alebo nejaké skúsenosti. Ďakujem. Tá druhá... Tuto ja som len chcela povedať, že ešte som ja skúšala sledovať občas všelijaké možné webináre, ešte v tom septembri, oktobri, keď sme boli v škole, potom sme nastúpili niekedy oktobri, novembri na ten lockdown, tak človek bol ešte taký plný entuziasmu a chodil po všetkých tých možných webinároch, že čo by sa mohlo, nejaké aktivizačné veci, ale čím viac pribúdalo toho online času v škole, tak tým viac ubúdalo síl na tie webináre, pretože to bol ďalší online čas, ktorý človek strávil na počítači. Ale tým nechcem povedať, že tie webináre boli zlé, oni boli výborné, len človek už bol strašne unavený na to, aby si večer ešte o 8 sa dal k nejakému ďalšiemu vzdelávaniu týmto smerom. Toto mi úplne pripomenulo takú scénu. Slávny film Na západnom fronte kľud, kde si na konci má takú scénu, akoby taký časový prekryv, akože v jednom zábere sú tí dobre oblečení, dobre živení nemeckí vojaci pripravení na útok a potom taký, že o 2 roky a tam také tie otrhané trosky tam sa pripravujú z posledných síl, teda aby ešte vyrazili. Takže toto mi to tak pripomenulo. A druhá veľká vec, ktoré sa teda dotkneme a potom asi prejdeme k tomu hodnoteniu, čo je veľká otázka, sú tí rodičia. Ste akože v prípade vás, akoby učiteľiek v tomto prípade, ako to vyzeralo z tej druhej strany? Či sa rodičia, ako vyzeral pohľad rodičov z vášho pohľadu a kontakty s nimi? Kontakty, väčšina rodičov, keď sa prišli pozrieť na hodinu, tak boli priznaní na tých hodinách. Občas sa stalo, že boli aj niektorí rodičia, že na tajňaša sa tak akože... Taká bolo, hlava z boku. Nie, potom sa tak, to tak bolo vidno na tých deťoch, že akože, tak akože nonverbálna komunikácia prebiehala s niekým tam na pozadí. A vo väčšine prípadov boli napomocní veľmi rodičia, aj keď my sme mali rodičovské združenie cez Zoom a my to máme takým spôsobom, že vždycky sa prihlásia rodičia na nejaký 10-minútový slot a vtedy máte naozaj len toho jedného rodiča. A keď sme sa rozprávali, tak nebol nejaký problém. Dokonca párkrát bolo aj to dieťa na tom rodičovskom združení, čo bolo veľmi fajn zase, aby si ono vypočulo všetky tie naše strany. A jeden jediný problém bol s nejakými rodičmi, ktorí mali pocit, že neučíme dobre tú matematiku, pretože nemáme ten frontálny prístup k matematike, že tu máte príklady, tu máte výsledky a keď vám to vyšlo, tak je to všetko v poriadku a keď nie, tak to nie je matematika proste, keď to takto neučí. A to je vlastne iba iný pohľad na to, čo tu povedala Peťo Halák, že rodičia prvýkrát videli, ako sa to robí a teda ako by mohli konfrontovať svoju predstavu, čo oni očakávajú, že tam podnikáte s tým, čo videli. Hej, ale po viacerých sedeniach sme teda aj s vedením školy sme usúdili, že aj toto je spôsob, akým sa učí matematika, že není len ten jeden taký spôsob, že tuto máte, nadiktujeme a ideme. A potom to bolo už úplne v pohode. A teraz Erika, Farkáš RDI zase. Ja zase s rodičmi, keď som komunikovala tak súkromne, telefonicky, väčšinou nemali sme takto online, asi s rodičmi nie.
No a počas vyučovania tak rodičia sa mohli zúčastniť, lebo my sme nemali zapnuté kamery, lebo keby boli zapnuté kamery, tak nám padá systém. Takže kamery boli vypnuté, takže ja som ani veľmi nespoznala, ešte aj teraz si milím niektorých žiakov, lebo som ich nespoznala ozaj. Vypnuté kamery počas písomiek si zapli tie kamery, tak som ich videla zo párkrát, takže teraz sa už snažím tak vlastne ukončiť ten spoznávací proces a už to asi bude OK, že ich vlastne spoznávam túto v škole. Ale bolo to také náročné, ale tí rodičia sa mohli kľudne zúčastniť, lebo hovorím, ja som ich nevidela, takže... K tomu mám jednu kontrolnú otázku, teda mne to vychádza, že ak mali vypnuté kamery, že vy by ste ich vlastne mohli poznať, takže zatvoríte oči a podľa hlasu rozoznávate tu žiakov, hej? To je ako jedna možnosť. No, tak niekedy áno, ale viete, keď bola jedna vyučovacia hodina, tak niektorí sa prihlásili, chceli aj viackrát, no ale tak musela som každého počuť, tak som ich vyzvala a samozrejme my sme išli takým štýlom, že keď sme mali vlastne vypracovávanie úloh, nepodávali sme si tie, že nepísali oni vlastne na tú tabulu, ale to diktovali mne a ja som bola ich pero. Takže ja som za nich zapisovala ten príklad, čo oni povedali, tak to sme písali. My sme išli takýmto štýlom. A nejaké komentáre učiť rodičov k tomu, akože napríklad, čo tu oznelo? Veľa hodín online, stále sedia za počítačom, alebo ako to zle alebo dobre robíte to vyučovanie? Stretli ste sa s tým, alebo nebolo to? Neviem, s tým ani nie, že priveľa. Dokonca v jednej triede, v 7. ročníku, minulý rok som vyučovala 7. ročník, tam sme mali 4 hodiny povinné a ešte sme mali, všetky sme mali online a dokonca ešte aj, niekedy ešte aj cvičenie, okrem toho. Takže oni sa nesťažovali na to, že je toho priveľa. Niekedy možno na to, že tí žiaci veľmi už doma potom nerátajú, nepočítajú príklady, takže mali by si osvojiť to učivo vlastne počas vyučovania. Čo ja si nemyslím, že je to pravda, hlavne pri tej matematike, no ale tak. Takže čím viac sme prerátali tu, tak to bolo isté, že oni sa zaoberali s tou matematikou. Ďaká. A teda nejaké otázky, komentáre tu spojená, alebo nedaj Bože, dokonca aj z online priestoru? Nech sa páči. Komplexne, tak môžem hovoriť skúsenosť, teda môžem ho zdieľať aj viacej, že keď bol prvý lockdown, tak nebol to pre mňa až taký problém, lebo som mala položené, teda boli položené základy. A už na tých základoch nebolo tak ťažké stať. Ale v tom druhom lockdowne som nestihla položiť základy, a teraz klas základy online, keď je v kuse, bolo veľmi dobrý náročné. Práve aj pre tú spätnú väzbu, takže tam som dávala strašne veľa solo do učovania, akože proste jednotlivo tie deti. A bolo to proste tak veľmi dobrý náročné. Základy sa cez online, keď máte len online, to je veľmi než pochvalu. A ešte potom som si povedala, že mohlo by to v budúcnosti fungovať tak, že 4 dní prezenčne a 1 deň online, alebo proste, aby deti sa naučili samostatne pracovať, že nebolo by to zle aj nič, to tak získali kontrolu sami na sebou a na svojom prácu a svojom prístupom. Ďaká, ozvená to zaujímavá vec a to boli tie akoby konzultácie, doučovanie. Tiež také skúsenosti? Alebo sa to odrhávalo proste ako, že skončili sme hodinu a koniec? Nie, samozrejme, že nie. Počas celého roka, okrem klasického vyučovania, decka dostávali aj kopu dotazníkov, nielen na to, že ako sú na tom s učivom. Veľa tých dotazníkov bolo od školy samostatne, že po každej hodine mali rýchle zhodnotenie, že toto bolo dobre, toto bolo zlé, aby sme my aj ako vyučujúci vedeli, že týmto smerom sa uberať, alebo toto úplne zavrhnúť. Ďalším typom dotazníka bolo, že ako sa cítia v danej téme, ktorú sme prebrali, že túto tému ovládam napríklad percenta od 1 po 10 a druhé bolo, že a čo by som si mal ešte dobrať, že čo mi úplne nejde. A na tom sme potom buď individuálne na tých doučovaniach pracovali, alebo potom sme robili nejaké skupinové práce s tým, že tomu toto išlo dobre a tomu to nešlo, až takže skúsali medzi sebou nejak riešiť tie problémy matematické, až tie vedomosti prešli z toho jedného človeka, čo to vedel, na toho, čo to nevedel.
A asi takýmto spôsobom sme to riešili? Skúsenosti u vás? Tak u nás, my sme v podstate od začiatku tak nejak vnímali, že to online nebude dobre fungovať, keď budú všetci 20 žiaci tej triedy naraz pripojení do nekonečna, hej, respektíve dlho. Samozrejme 2 týždne sa to dá, alebo mesiac, ale proste. No, tak sme v podstate od po nejakom čase teda aj odporúčili učiteľa, sme to tak reálne robili, že trieda bola rozdelená do nejakých skupín a teraz každý týždeň, povedzme na tom prvom stupni, mali, teraz neviem, či 1 alebo 2 hodiny také akože spoločné, povedzme slovenčinu alebo matematiku, keď teda o matematike sa bavíme. A potom mali po skupinách, povedzme 5, hej, to znamená, učiteľ mal ako keby so 4 skupinami, takže 4-krát mal tú hodinu, ale deti mali len ako keby raz. Hej, ale tým, že tam bolo menej detí naraz, tak vlastne ten učiteľ vedel lepšie pracovať s tými deckami, čo bolo akože veľmi pozitívne a zároveň sa vyriešilo aj to, že deti mali povedzme 10 hodín takto pripojených, ale učiteľ si odrobil tých svojich 23 hodín ako keby, hej, lebo tak ten úväzok proste je 23 hodinový na základnej škole. A popri tom ešte potom oni mali aj ako možnosť individuálne nejaké veci riešiť, hej. Takže viem, že proste robili učitelia individuálne stretnutia. To bolo ako na prvom stupni. Na druhom tam sa viac využívala potom aj taká tá skupinová práca, čo aj Zoom, aj tieto ďalšie nástroje umožňujú, že rozdeliť do skupín a podobne, že aj veľa takých projektových aktivít, že my sme sa snažili, aby neboli jednotvárne tie hodiny, hej, lebo keď to máte 2 týždne, tak to je v podstate jedno, čo tam s nimi robíte, hej. Ale keď už je naozaj, že tí druhostupňári boli 6 mesiacov doma od 26. októbra do 26. apríla a to je veľmi dlhá doba. Ja som tak rozmýšľal, že či to náhodou nebola prvá doba od Márie Terézie, kedy proste takto staré deti neboli v škole tak dlho. Hej, že vlastne možno počas vojny tiež bolo také obdobie, to neviem, ale proste, že 6 mesiacov boli decká doma a ako naozaj tá rôznorodosť aktivita musí byť dôležitá, hej, že aby ten učiteľ sa zamýšľal nad tým, že nielen to, že či teda ide celá trieda, ale aj po skupinách. Hej. My sme napríklad robili aj také, že v decembri, keď sa na chvíľu uvoľnili opatrenia pred Vianocami, tak sme kvôli socializácii detí urobili, že sme išli s nimi do mesta po skupinách. Hej, že vlastne sme rozdelili druhostupňársky učiteľský zbor a všetkých, ktorí sme, neviem, 120 alebo koľko druhostupňárov, sme ich rozdelili na, neviem, či 6 alebo 8 členné skupiny. Hej, tam boli nejaké limity na koľko skupín sa môže stretávať v meste a neviem čo. Proste urobili sme im program ako keby v meste, hej. A tam bolo veľmi vidieť na tých deckách, že im chýba to, že 2 mesiace sa fyzicky nestretli. Hej, že už len to, že mohli byť spolu, bolo dôležité pre tie deti, hej. Takže ak aj nastane tá situácia teraz znova, tak určite, však budeme sa o tom baviť, no, tak teraz to asi nechám. Nech sa páči. Po skupinkách, tak ja som to potom urobila tak, že som sa tiež veľa zrobiť, mi vyplnili teda tie základné veci a mala som s nimi hodinu, 2 hodiny školu, hej, takže že sme sa stretli nielen online, alebo aj živo, keďže mohli prísť do školy, to bolo to, že mohli prísť fyzicky do školy a tiež to veľmi dobre chápu, lebo naozaj niektoré veci sa dajú len za face to face a po druhé, že keď si to rozdelili, že mohli odpracovať 23 hodín, tak túto asi mám trochu iný názor, lebo mňa to online vyučovanie zaťažilo, nie že zaťažilo, lebo pracujem vo všeobecnosti veľa, ale mne to dá asi 50 hodín týždenný pracovný úväzok, že ja by som to nepovedala tak, že rozdiel si to a budem mať vlastne kvôli 23 hodín, lebo ja som mala aj tak, hoci som neučila možno fyzicky, Ja to upresním, áno, ja som to tak ako ze skratkovi to povedal, hej, že odučí si celý úvezok. U nás to bolo tak, že nejakou obdobie, ja si už teraz nepamätám presne, ale boli že len 30-minútové hodiny a nie 45-minútové, hej, tak to bola ako keby čiastočná ako keby úspora toho času. A ešte myslím si, že bolo nastavených 16 alebo 17 hodín, že mali učitelia ako keby v rámci týždňa odučiť, že neodučili, ani u nás neučili 23 hodín akože plných. Len tým som chcel povedať, že aby sme sa priblížili k tomu úväzku, hej, lebo naozaj akože žiak má mať 10 hodín vyučovania, aj z toho povedzme len 6 alebo 8 hodín pripojených, tak ako zasa mi nezdá úplne fér, aby proste učiteľ odučil len 8 hodín, hej, alebo odpracoval počas týždňa. Ja rozumiem, že tá príprava je náročná a všetko, ale proste keď je to nastavené nejak tak kompromisne, že oni mali tých zhruba 15-16 hodín, aj to teda hovorí, že 30 minútové, takže keď sa prerátate, tak to až tak veľa zasa nebolo, ale beriem to, že áno, je to určite náročnejšie ako fyzicky v škole, hej. Teraz hovorím o tých prvostupňároch. Druhý stupeň zasa mal, tam myslím, že tiež boli, že 16 hodín mali nastavený úväzok. A plus teda samozrejme odpadávali tie hodiny typu telesná, hudobná, neviem čo proste, výtvarná, tak to boli také, že z času na čas sme mali tu šutučne, že raz za 2 týždne mali len výtvarnú a podobné veci, hej, že to bolo tak rozdelené. Ja sa ešte Eriky spýtam na teda
to, že nejaké hodiny navyše okrem tých štandardných vyučovacích. Bolo to u vás tiež zaradené, alebo... No to bolo podľa potreby tých žiakov, tak väčšinou predpísomkov si žiadali, aby sme si preopakovali nejaké veci, no a podľa potreby ozaj. Keď mi to dá žiak vedieť, niekomu to stačilo, že ja neviem, po hodine ešte 5 minút zostaňme, vysvetlila som a takým štýlom. A taktiež to bolo dobré aj pre súťažiacich, že mala som s takými dvoma žiakmi zo základnej školy a to sme mohli tiež pravidelne takýmto štýlom, že týždenne raz sme sa stretávali, tam sme diskutovali o tých úlohách, takže bolo to také dobré, no, z toho pohľadu. Ďakujem. Máme tu komentár od pána Škorupu v čete, ktorý píše: distančné vzdelávanie bol Boží dar, zistili sme, že sa dá to, o čom sme dlho nevedeli, že sa to nedá. Zistili sme, že to, čo sme dlho považovali za dôležité, je absolútna banalita. Zistili sme, že učíme deti a nie matematiku. Zistili sme, že mentálne zdravie a mentálna kondícia sú najdôležitejšie veci na svete, len niekto už končí. Toto je teraz, to prišlo v zlú chvíľu, to si Majka mala pripraviť, to je také, to bolo krásne záverečné slovo a my sme v polovici ako... Dobre, takže to máme už pripravené, to si, potom vás budem skúšať, čo si z toho pamätáte. Nech sa páči tam. Dobrý, takže ja som mala rôzne skúsenosti z obidvoch tých predušení, pretože nielen, že boli časovo rozličné a tiež to bolo, že už inak každý vnímal tú prvú a inak každý vnímal tú druhú. Pretože už to nebol taký ten šok, ako bolo to prvé, zatvoria sa, nezatvoria sa a učitelia tam pomaly behali ako zajačikovia pred bokmi, hej, že čo bude. Čiže vedelo sa, že niečo bude, možno teraz už tiež vieme, že niečo bude, no tak postupne graduje, postupne sa to nejako ukludne, ale v tej prvej, ale pôsobila som na dvoch rôznych školách. S rôznymi teda aj rodičmi a tak ďalej. No a v tom prvom prípade som bola dokonca triednou a to bolo úplne fantastické. My sme sa tak úžasne zosieťovali. Tam sa vytvorilo až také rodinné prostredie. Čiže využila som vzhľadom na to, že ja som teda ten učiteľ, že škola domov, domov škola, hej, že nestíham, ale teda mám syna, ktorý určite sociálne siete stíha, aj keď nemám teda ešte plnú vedomosť, že akým spôsobom. Takže jeho som teda tiež zapojila, že teda nám pomohol a zo súhlasom rodičov sme robili sieť detí na WhatsAppe, ale aj rodičov. A veľmi si tí rodičia začali pomáhať, začali sme sa vnímať ako taká komunita, že podarilo sa mi využiť túto distančnú na takú tvorbu komunity. A to až tak, že keď som niečo potrebovala, tak mi ešte dovezli aj domov. No konečne práve združenie rodičov a priateľov školy. Takže lebo mne počas prvej distančnej výuky za tých pár mesiacov skolabovalo od práce 4 počítača. Takže to bola jedna teda taká vec, že úžasné to zosieťovanie naozaj fungovalo veľmi podporne a v mnohých tých ďalších smeroch a začali sme sa vnímať naozaj ako ľudia, že nie je to naozaj tak, že rodič odvedie dieťa do školy, do školy potom je tam dieťa ako keby v nejakej čiernej diere, neviem čo s ním je a zase nejakým spôsobom z tej školy vystúpi. Čiže ten rodič, keď potreboval, mohol do toho aj nejakým spôsobom trošku viac vidieť. A naopak, veľakrát problém pre nás bol možno, že naopak, že učiteľ nevidel, čo sa deje doma, hej. Čiže ja by som teda doplnila, že rodič videl, čo sa deje v škole a učiteľ nevie, čo sa nevidí, čo sa deje doma. No a niektorí učitelia to v ním, mohlo to byť podľa mňa taká výzva pre tých učiteľov, keď to dieťa nereaguje, keď nevie, čo sa deje, keď nevie vyhodnotiť tú situáciu, či ten žiak naozaj zavádzal, lebo bola som svedkom toho, ako na môjho syna teda riadne kričala teda pani učiteľka, že čo tam robí, lebo sa im nehlásil. A ja som tam vedľa neho potela krv, ako ho znova pripojiť, lebo nám to sekalo a padalo, hej, ale nič som nepovedala. Nemalo to zmysel. Ani potichu. Ani potichu pre seba. Nie. No a druhá vec, čo sa mi veľmi na matematike osvedčila, bola tvorba skupín. Čiže ja som mala výuku, tak som si ho nastavila, že dajme tomu pondelok, streda, piatok som mala ja s deťmi výuku. A útorok, čtvrtok som im pripravovala zadania do skupín, na čom som sa nabrala teda ako kôň. Ale robili to na takom princípe, že vysvetľujú si to ako rovesník rovesníkovi. Pretože inak to dieťa zapína ten vlastný mozog, keď je v tej bežnej škole, keď mu to hovorí učiteľ, berie to aj z pohľadu autority.
A úplne inak zapája to dieťa ten svoj mozog, keď si to vysvetľuje medzi spolužiakmi a vtedy kľudne poviem, prosím ťa, čo tu trepeš, však to má byť takto. A tým pádom oni si utrasujú tie vlastné procesy a veľmi dobre mi to fungovalo a tie detská naozaj veľmi dobre začali chápať, samostatne riešiť, čiže vlastne taký ten brainstorming tam išiel a to sa mi veľmi dobre osvedčilo. A zároveň si tam deti cvičili, ako fungovať v týme. Zároveň aj taký time management si sami nastavovali, kde som ich ja ešte teda som im poskytovala nejaký taký coaching, alebo ako by som to povedala, keď už je to tej angličtiny, že bola som tam stále pre nich, ale zároveň niekto tam bol taký zodpovedný, že tam ten neprišiel, lebo to hovorím, ty si bol vedúci zodpovedný, tak si to zariad. Čo pre to urobíš? Ako sa zachovať ako skupina? Čiže vlastne je takéto nejaké kompetencie. Ďakujem. Môžem ja reagovať na to? A potom tam. Dobre, ja len krátku reakciu, lebo mne sa zdá, že toto je akože pekný príklad toho, že vlastne z toho online vyučovania teraz to isté robiť ako keby aj v škole. Lebo to je to, čo pán profesor Hejny presadzuje, proste tá konštruktivistická výučba, vyučovanie konštruktivistické, že ako naozaj tie decka, keď robia v skupine, my to máme odskúšané, tak to robíme v škole, hej, bežne, že pracujú v skupinách, a tú matematiku oni naozaj že vedia objaviť sami, hej, keď to znie možno akože čudne, ale proste tá trieda ako celok postupne vie cez tú matematiku prejsť a tá skupinová práca je to, čo ich vlastne ženie dopredu. Hej. Lebo mne sa veľakrát zdá, že učitelia, keď robia tak klasicky, že frontálny výklad, že si neuvedomujú, že tie deti v podstate sú pasívne a to, že sú pasívne 5 hodín denne, tak po, ja neviem, po dvoch týždňoch, po dvoch mesiacoch ich to proste prestane baviť, aby ich tam držíme 13 rokov po maturitu a 6 hodín denne im v tom najhoršom prípade, hej, ako len diktujeme poznámky a keby sme to vyučovanie vedeli urobiť tak, aby naozaj deti boli aktívne a nie učiteľ. Nie učiteľ má potiť krv pri tabuli 45 minút, učiteľ má proste zorganizovať veci tak, aby deti potili krv alebo proste aby boli aktívne, aby rozmýšľali, hej, a presne, že aby navzájom sa ťahali, hej, a presne to rovesnícke učenie a všetky tieto veci, o ktorých sa počúva naokolo, tak to ako všetko pekne funguje, keď je to dobre zorganizované, hej, a áno, je to náročné aj z pohľadu učiteľa to tak začať robiť, ale zasa sú učitelia, ktorí po nejakom roku dvoch si nájdu v tom taký systém, že zrazu zistia, že je to pre nich oveľa jednoduchšie a ľahšie, hej, takže ako mne sa páči aj to, že ten online svet ako keby aj v tomto smere nám otvára oči, hej, a možnosti, že vlastne využiť to. Ja ešte poviem tomu skupinovi prepačených potom, že ja to robím s prvákmi, toto skupinové na gymnáziu u nás a oni sú vždy takí prekvapení a takí nesvoji z toho, že my máme niečo robiť a my máme niečo budovať sami, lebo ja to robím nie tak, že na opakovanie, ale že ideme začať novú látku a teda sa dajte do skupín, tu máte nejaké problémy a poďme to spolu riešiť v každej skupine a vystavajme si potom dohromady tú teóriu na matematike a tie vzorce a všetko podobné. A oni sú z toho potom takí strašne, akože boja sa, ako keby, že volá, čo spravia zle, že im to nepôjde, že to nebudú vedieť a stále sa pýtajú. A na toto mám radšej to prezenčné vyučovanie, nie je to online, pretože v tom online, keď sme dávali do breakout rooms tie decká, tak tam sa, ja tam síce chodím prechádzať po tých miestnostiach, ale je to iné, ako keď mám 4 skupiny v triede a vidím, že ako im to funguje tá dynamika v tom kolektíve, len prídem sa spýtam a postrčím ich dobre a idem ďalej. Lebo v tých breakout rooms to tak až úplne nefunguje, že je to fajn v tom online, tie skupiny o mnoho lepšie, ako keď sme mali len jednu skupinu a sme rozprávali, lebo oni koľkokrát hovorili, že nás keď je veľa, tak my sa bojíme aj niečo spýtať. A preto tie skupiny boli fajn, ale v tom prezenčnom vyučovaní mi to funguje ešte o mnoho lepšie. A teraz s pochvalou za trpezlivosť. Ja ich kúpim čokoládu. Na to, čo prečítala Majka, že čo všetko sme zistili počas toho, takže úplne off topic z toho, čo sa teraz povedalo, že vlastne my ako škola sme tiež podľa mňa zistili to, že sú veci, ktoré sa dajú robiť v tom online a dajú sa keby, že niektoré veci nahradiť, buď pri najhoršom, alebo niekedy možno aj lepšie. Krásny príklad, u nás na škole v pondelok budeme mať distančné vyučovanie z dôvodu, že dopravná situácia, príchod pápeža. A myslím si, že drvivá väčšina učiteľov na to bez problémov dokáže potom zareagovať, lebo si povie, že áno, vieme, aké to je. Vieme, že to je jeden deň v týždni, kde sa to dá nejakým spôsobom naplánovať a potom tie ostatné dni, vlastne, že to hybridné vyučovanie, ako to môžeme nazvať, že má nejaký ten potenciál. A teraz ja si myslím, že to, do čoho nás donútila táto korona, tak nám otvára dvierka k tomuto, že ako tieto dva svety teraz
optimálne možno realizovať aj v tom prostore. Ja na tom nadviažam ešte tým, že počas korony sa u nás zriadili také viaceré skupinky. Jedna sa zameriavala na to, že ako tie deti socializovať mimo vyučovacieho procesu, a druhá sa zameriavala na to, že poďme skúsiť z tej korony vyťažiť niečo, že do budúcich rokov, napríklad pre druhý ročník sa spravil taký pilotný projekt, že jeden týždeň nemali klasické vyučovanie vôbec v škole, mali od učiteľov len zadané projekty a bolo na nich, že kedy tie projekty majú vypracovávať. Že vôbec nemali nalinkované hodiny, mali nalinkované akurát, že vtedy má ten učiteľ voľný čas na to, aby s vami konzultoval prípadné problémy, ale inak si svoje tempo udržiavali, išli touto prácou tak, ako im to vyhovovalo. A na konci sa zosumarizovalo, že aké máme z toho výsledky, a oni hovorili, že najväčším problémom pre nich bolo, že donútiť sa pracovať, keď nie sú ohraničených tých chlievíkov časových, ale zároveň, že do budúcna by takúto vec nejak niekedy prijali, tak sa rozmýšľa o tom, že by sme 2 týždne mali takto, raz jeden semester a druhý semester, že žiaci by mali týždeň doma, v podstate neprišli by vôbec do školy a robili si svoje veci sami svojim. Že takýto hybridný spôsob. A toto už bola upútavka na tú poslednú časť. Ďakujem, nech sa páči tam. To sú už väčšinou ľudia nad 18 rokov v tomto prípade. Niektorí aj druháci, hej, ale od 3. ročníka máme všetkých už tých, čo sú 18 roční. Ono sa to dá, podľa mňa vyriešiť zasa, však ako keď rodičom oznámia, že bude online vyučovanie, tak ako rodič je zodpovedný za dieťa, hej, ako ono sa to asi dá vymyslieť, že aby som ako keby teraz týmto nezavrel dvere tomu, že sa to nedá, lebo sa to nedá vyriešiť, hej, že určite sa dá nájsť cesta. No teda otvorili sa nám dve ešte témy pred tou záverečnou, ktorú už Ivana nenápadne prejudikovala. A to si teda veľká vec je hodnotenie, ale ešte predtým už sa to začalo zaznievať, že teraz už vidíme tie decká zase na chvíľu živé v realite. Čo to s nimi urobilo? Najmä ak vieme porovnávať situáciu, že sme ich zažili aj predtým, lebo občas sme v situácii, ktorá je zlá, že dostanete akoby nových žiakov už iba online, akože vy ich zažijete iba tak, ale občas ste v situácii, že ste ich videli predtým, potom ste ich učili online a teraz ich vidíte, že čo to s nimi urobilo. A k tomu máte, teda zase začnem teraz. Začnem Erikou. Ale Erika povedala, že ja som začínajúca učiteľka, ja som ich predtým nevidela. Čiže vy ste v situácii, že vy ste ich dostali akože iba ako tie ikonky v online priestore, hej? No, na začiatku roka, asi mesiac a pol, sme sa spoznávali, ale tak nemám dobrú memóriu na mená, takže to bolo také náročné, ale tak áno. Takže v podstate ja som hneď spadla do toho online vyučovania. Čo bolo ešte také, no žiaci niekedy sa sťažovali, že mali taký pocit, pýtala som sa ich pred týmto príspevkom, že príliš veľa látky dostali, že mali taký pocit, že v škole ani nepreberali toľko učiva, že tam im vlastne učiteľia posielali materiály, nech si to študujú a tak ďalej. A že príliš veľa toho mali. No na matematike to nebolo takto, snažili sme sa spolu vlastne komunikovať alebo spolu riešiť tie príklady. Samozrejme aj ja minulý rok som bola rada, že som prišla do toho, musela som spadnúť do toho vyučovania a tak ďalej. No ale tento rok už aj tie metódy sa budem snažiť nejakým spôsobom obmieniať, aby to bolo také zaujímavejšie. Takže už premýšľam, že čo by sa dalo. Ďakujem, ja sa ešte narážam na jednu vec, akože to človek aj tak postrehne v médiách, takéto pozorovanie občas zo strany učiteľov, že je to ťažšie so sociálnymi kontaktami. Proste, že na vás tie deti nie sú zvyknuté vlastne byť s nejakými rovesníkmi na vás v triede, či máte takéto pozorovania, ideme. V tomto poradí. Ja som mala tiež prvákov, takže som ich videla tiež len 2 mesiace predtým, ako sme išli do lockdownu, ale
Áno, máte pravdu, že je tam vidno, že teda, už teraz sa to zase trošku stabilizovalo samozrejme, ale hneď po návrate do školy tak trvalo ten týždeň, dva, než si znovu zvykli na to, že sú tam aj iní ľudia, že sme v kolektíve, že interaguje sa inak ako v tom online svete. A druhá vec, čo strašne chýbalo v tom online svete, keď sa písali len maily a správy, tak nebolo vidno za tým tú emóciu, nebolo vidno za tým, že ako to ten človek myslel. Takže s tým mali veľký problém a potom, keď sme sa vrátili, tak tiež to chvíľku trvalo, že ustriehnúť si aj nejaké tie hlasitosť zvuku, alebo teda hlasu a podobne, že aby to nebolo také napäté. Ale akože už sa to pomaličky dostáva do normálu, že už je to. Tak u nás my sme vnímali, že keď sa 26. apríla, ja si tie dátumy presne pamätám, vrátili druhostupňári do školy, tak to bolo oveľa náročnejšie, ako keď 1. septembra alebo 2. septembra začínajú po prázdninách deti. Hej. Že štandardne učitelia sú zvyknutí na to, že po dvoch mesiacoch deti prídu do školy, teraz trvá nejaký týždeň, dva, kým sa zorientujú, kým sa zorganizujú, kým proste nabehnú na ten štandardný školský režim. A teraz po tých 6 mesiacoch tie deti boli oveľa náročnejšie, že my sme za 2-3 týždne v tej škole riešili toľko rôznych ako keby problémov, ja neviem teda, či to bolo aj na iných školách, hej, ale ja som to tak vnímal, že veľa takých výchovných problémov, hej, nastalo, že ako keby za tých 6 mesiacov, čo sme neriešili, lebo deti boli doma, tak sa to všetko nakopilo proste, že teraz to zrazu prišlo, hej, že tamtí rozbili dvere, hentí sa pobili, hentí tamto, proste zrazu tie deti ako keby z reťaze pustené, hej, a akože absolútne to, čo predtým sa im človek venoval, že naučili sa vlastne fungovať v tej triede a v kolektíve jedno s druhým a teraz zrazu prišli, tak proste tie 2-3 týždne boli veľmi náročné, aspoň teda u nás. A potom už v tej druhej polke mája to zhruba išlo. A samozrejme bolo veľmi vidieť na tých druhostupňároch hlavne, že oni veľmi vyrástli za ten pôrok. Že oni proste prišli do triedy a zrazu spolužiaci, ktorí boli predtým rovnako vysokí, tak jeden je o 50 cm vyšší, hej, a proste už ako, a menej sa spoznávali, hej, lebo predtým ako síce cez kamery sa nejako videli, ale no, takže takéto zmeny. No samozrejme tá socializácia, to veľmi chýbalo, hej. A teda ja aj na mojich deťoch som videl, že kým to bolo tak mesiac, dva, tak ich to aj bavilo. Ja mám dcéru, teda ja som veľmi šťastný, lebo mám dcéru, ktorá proste sa učí sama, hrozne sa teší už, ako teraz pred začiatkom školského roka si robila adventný kalendár, že koľko dní ešte do školy a proste si to otvárala. To je pekný príklad. Hej, že koľko ešte treba do školy vydržať, takže na každý deň si proste nejaké prekvapenie sama nachystala proste, akože tak sa potom vždy tešila, že dneska mám tieto farbičky a dneska mám neviem čo. A nejakých 12 dní posledných si, takže ona je akože tento typ, že sa veľmi teší do školy, a to teda teraz je šiestačka. A ona proste, keď už na nej som videl po 2-3 mesiacoch, že už je ten online svet ako keď prestáva baviť, že ona sa síce pripojí na tie hodiny a všetko je aktívna a ju proste učitelia chválili, ale proste už to bolo vidieť, že je to veľa na ňu, hej, že proste pre tie deti to bolo hrozne dlhá doba, hej, tak dúfajme, že už to nebude také. Postupne bolo vidno aj na tých kamerách, že postupne tá frustrácia sa na tých deckách prejavovala, už potom to je vlasy do čela dané. A robili ste si nejaké fotky priebežne, viete, keď to bolo krásne. Jasne, že v septembri si vyzeral takto. Nech sa páči. Ja si myslím, ono závislo na škole, práve ja som mala extrémne zlú skúsenosť ako na synovej škole, kde vôbec napríklad si ľudia neuvedomujú, že človek inak zapne v tom pracovnom prostredí, že keď prepne z prostredia do prostredia, tak aj podvedome sa inak nastaví, že nastaví sa na prácu, kdež to doma relaxuješ. Pre tie deti si myslím, že o mnoho ťažšie doma, keď si vyknúť svoj kresle v tej svojej izbe, pretože môj syn naozaj potrebuje do školy vyknúť, bol veľmi šikanovaný v škole. A potom, keď príde domov, on potrebuje vyknúť. A teraz v takejto situácii do tej školy zapnúť, a ešte keď im dali 6 hodín v kuse, a ešte úlohy, ktoré mali odovzdať do 4. A ja keď som do 4. ešte nahadzovala mojim deťkám všetko možné, nemožné, a 5 minút 4 som to uvidela. A lebo potreboval dohľad. Boli deti, ktoré zvládali super samostatne, ale boli deti, ktoré potrebovali domov. A najmä chalani v tom veku 10-11 raz, prípadne potom taká puberta a tak ďalej, čo bol teda čiastočne aj náš prípad. No a tak som rýchlo písala napríklad pani učiteľka, že my to nestíhame, že môžeme dostať neskôr, lebo že do 4. v ten istý deň 4.01.05. Čiže následne sme dostávali toľko zadaní, že asi 9 zadaní na týždeň, 3 pracovné listy, 3 veľké testy, z literatúry prečítať, naštudovať, vypracovať a tak ďalej. Čiže my sme robili tak, ja som potiela krv. Čiže ja milovala som špagety s kečupom,
odtedy už nemôžem vidieť, odkedy bola distančná výuka, lebo sme v podstate žili na cestovinách, hej. A čiže naozaj tá psychohygiena išla preč a to som si myslela, že keď... No a navyše mal samé jednotky, tak si urobil na vyššie 90%, tak sme drobili tú slovenčinu, nebola jediná online hodina a nakonci dostal slovo trojku. Ako piatak, hej. Čo som tiež považovala za zlyhanie, hej. Čiže pani šaka, ktorá nerobila jedinú online hodinu, čiže celú tú ťarchu tej výuky nieslo to dieťa a jeho rodič. A naozaj som mala pocit, a som skúsený učiteľ, že teda to kvantum bolo viac ako ako vystihli v škole a dať mu solo trojku, keď dieťa má samé jednotky, a dosť trojku zo slovenčiny, že tam asi niečo celkom nefunguje. Takže to, čo ja som dávala, bola taká spätná väzba, vidíte, mi pravidelne písal nejaké sebahodnotenie, alebo takéto sebavnímanie, alebo takéto veci. A to, čo bolo ešte super, som sa povedať, že počas tej distančnej výuky nahrávali, ja som to teda všetky zadania som dávala online, čiže rodič si krásne mohol všetko pozrieť, čo konečne sa aj na našej škole podarilo, že teda som vedela, čo mám na domácu úlohu. Nemusela som to ťahať do syna, z ktorého som to väčšinou nevyťahla. Predtým, no a deti mi nahrávali riešenia. Čo bolo super, že my sme si vlastne mohli potom všetky tie domáce úlohy elektronicky pozrieť. Vzájomne tam pozerať, že čo je dobre, čo nie je dobre, o tých úlohách diskutovať. Dokiaľ mi to na jednej škole nezakázali, lebo povedali, že na matematike, na čo kontrolujem postup, že mám povedať iba, že keď mu to nevyšlo 15, a mal to byť 15, a on napísal 16, tak mám povedať iba 15 a tým mám skončiť a zakázali mi nahrávať, aby som si žiadala deti doma celom. Už tam nie som, to je v poriadku. Takže, lebo má tam, on si neodnesie do života to, že v nejakej úlohe to mohlo byť 15, ale to, že kde mal chybu. Hej? Takže toto bolo super na tej distančnej, všetko išlo takto elektronicky, ale zároveň tá komunikácia sa nestratila. Ďakujem. A tým prechádzame plynule k tej veľkej skupine, a to je hodnotenie. Ešte tam bol dotaz. A pardon, zase som niečo nevidel. No ako to je, dobre, druhá odmena za trpezlivosť. Ja som chcela iba ešte k tomu, že čo to urobilo s tými deckami, keď sa vrátili. Tak moji gymnázisti, oni sú tretiaci na gymnáziu, tak sa stiažovali vlastne na to posledné obdobie dvoch mesiacov, že oni sa vlastne presne tak, že po prázdninách, keď sa vráti niekto oddychnutý, pomaličky nabiehame a zrazu sa k tomu prispôsobíme, že to je v poriadku. A teraz to bolo také, že my sme im tam síce dali ten týždeň, že na takú adaptáciu, kde ten akademický výkon bol taký, že trošku že je nižšie a že skôr sa socializujeme, ale potom sme zrazu nabehli na to, že a ide koniec roka a písomky a ideme dobiehať. Takže že toto ich ako keby že dosť zničilo a ja si myslím, že toto by sa dalo ešte aj zvládnuť s tou sebareguláciou, ktorú oni nejakým spôsobom vybudovali počas toho online, konkrétne, že tá moja trieda, ale že to, kde im to celé potom zlyhalo, bolo presne tým, že sa otvorili tie veci, že zrazu sa mohli ísť, sa kamarátiť, cestovali do tej školy, že vlastne, že tých 24 hodín, čo doteraz bolo, že som v izbe a vyplňam to. Škola, jedlo, Netflix, vlastne. Takže teraz to už bolo, že škola, jedlo, Netflix, cestovanie, kamaráti, nakupovanie, mekáč a všetko ostatné. A ja si myslím, že ako keby tam bol taký ešte ďalší problém a frustrácia v tom, že ten život treba vtesniť do toho istého času, čo doteraz sme mali, že sme veľmi, veľmi obmedzené. No a ako sa to prejavilo v deckách, že zrazu mnoho detí začalo vyhľadávať psychologickú pomoc u nás, alebo si pýtali nejaké dobré rady, že ako s týmto sa vysporiadať, respektíve, že ako sa vysporiadať s tým, že ak ten výkon akademický nie je na takej úrovni, ako si to oni očakávajú, alebo ako si to oni nastavili na začiatku a s týmto oni bojovali, a tak sme sa im snažili v tom nejakú pomoc. Zároveň tam boli aj také deti, ktoré boli trošku zaciklené v tom, že oni sa chceli učiť, ale videli, že nestíhajú, tak preto boli pod takým tlakom, že sa neučili a takto sa zaciklili úplne hlava 22, až to končilo teda naozaj tiež tou psychologickou podporou. A bolo ich celkom dosť, sme ani nemysleli, ale títo stredoškoláci, oni potrebujú asi viac tú socializáciu ako aj tí základoškoláci alebo vysokoškoláci, že to sú akurát tí puberťaci, tí tínedžeri, čo doma sú len naozaj chvíľu a väčšinu času trávia vonku a teraz sa im to nedostávalo a naozaj celý svet sa cvrkol na to, že som v izbe a keď ležím, tak som není v škole a keď sedím, tak som v škole a oni sami hovorili, že s tým mali strašný problém, že oddeliť to.
Ešte máme jednu hlásiacu, sa k tomu mám teda jednu poznámku. Ako je na písomkách veľce výhodné sedieť tak, že učiteľ vás nevidí, napríklad ja nevidím tento sektor, tak to nie je vhodné na diskusných, tento, lebo som sa musel takto, že nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som rada nadviazala na to, že áno, že my štandardne počas školského roka sme nastavili na to, že tie 2 mesiace si vieme oddychnúť a 2 mesiace to nejako dávame. A ja som to veľmi pocítila, keď sme sa vlastne vrátili do školy, akože vrátili do školy po vianočných prázdninách, ako nevrátili sme sa, všetci vieme, ale vrátili sme sa opäť k nejakému učeniu sa, tak ja som mala pocit, že mi sa v tom momente asi 2/3 mojich gymnazistov, že úplne stratili, lebo oni už mali pocit, že už to tak nejak celé stačilo a bolo toho pre nich až. Presne som tam zaznamenala také, čo sme tu hovorili o tom cyklení sa, že mala som chlapca, ktorý v jednom momente asi nestíhal, tak to tak odložil, ale ono tá škola sa neodložila, lebo však škola ležala. Neboli spolužiaci, ktorí by mu pomohli to nejakým spôsobom dobrať. On nenabral tú odvahu opýtať sa mňa, hej, že teda čo a ako. A nakoniec sa teda dopracoval celkom úspešne k 4 z matematiky. A to som dávala len 1 a 2. Hej, ale tým, že on tam naozaj už potom nebol, tak som si povedala, že dobre, tak aspoň nejaká motivácia. A to ma donútilo rozmýšľať a ja som na druhý pol rok, pre tých tretiakov terajších, oni boli druháci, vymyslela možno, niekomu to príde, že úplne absurdné, ale povedala som si, že áno, to je presne ten vek, tá puberta, taká tá už trochu neskôršia, že nie sú to tí siedmaci, ale je to o tom budovaní tých vzájomných vzťahov, o tom chodení von, mať tie tréningy niekde a do toho mekáča spolu, ale, alebo len tak do parku a sedieť na moriku a kecať spolu a pozerať, že ako babi a pozerať, že ako chalani. Tak som pre nich vymyslela, že v druhom pol roku vytvorili dvojice a my sme na tej matematike všetko, aj tie písomky, ku ktorým sa o chvíľu teda snaží pán docent Kubáček asi dopracovať, normálne robili vo dvojiciach. A áno, ja viem, niekto si povie, že no, ako si to dobre vymyslela, mala iba polovicu veci na opravovanie, ale neverili by ste, keď som predtým dávala testy a každý to mal akože písať sám za seba, tak mne sa väčšinou v tej triede vykreovali také 3 skupiny. To znamená, že boli tam traja, ktorí to reálne vypočítali a potom tam boli tí zvyšní, ktorí sa vždy kamarátili s niekým, mali to cez nejaké iné svoje messengere alebo neviem čo poprepájané a tým pádom som naozaj reálne opravovala 3 rôzne riešenia. Vždy, keď som prvýkrát na také natrafila a bolo to inak, ako sme sa to učili, tak som s takým nadšením napísala, že to je úžasné, že super. Keď už som také videla piate, tak som pochopila, že to je nejaká matematická aplikácia, tak to robí. Tak. A v momente, ako sme prešli na tie dvojice, tak mi sa normálne tento neduch vytratil v tej triede. Že oni fakt ako dvojica sami počas tej písomky na tom pracovali a už nemali potrebu komunikovať s nejakou inou dvojicou, ale odovzdávali to teda akože sami za seba. A toto si myslím, že to bolo super. Aj oni to potom vysoko ohodnotili a keď sa museli vrátiť naspäť do školy na tých posledných 6 týždňov, tak teda veľmi, veľmi drankali, že či si nemôžu tú koncoročku napísať tak, ako to už majú natrénované. Tak som povedala, že koncoročku áno, ale že keď sa bude dať, tak v 3. ročníku chvíľu budeme každý sám za seba ešte. Ale myslím si, že im to veľmi pomohlo. Minimálne to, že naozaj mohli aspoň v takom veľmi malom spolu komunikovať, lebo pak sa tam potom tá komunikácia strácala. Ďakujem. Ja doplním ešte Martinu Totkovičovu teda jedným svojím postrehom, ale ten súvisí iba s tým opravovaním tých písomiek. Ono to nie je zase nevýhodné, viete, keď sa vám vytvoria 3 skupiny. Ja som kedysi ako mladý naivný asistent dal nejakú písomku učiteľom z metrických priestorov. Opravoval som mu celé Vianoce, ale bolo to jednoduché v tom, že oni skutočne vytvorili iba 3 skupiny riešení. Či človek už potom vedel, že u druhej úlohy napíš výborne, u tretej nie, tu má byť niečo iné. A to sa tak zmechanizovalo, akože bolo to síce veľa práce, ale už to človek vedel robiť. Tam ešte nech sa páči. Ja som len veľmi stručne. Mne v tejto situácii napadlo, lebo vyskakovali mi niektorí deti tým, čo som učila na bežnej škole, kde tie deti mnohé sú aj slabšie, najmä sa to v tej prevedi. Tak aby sme to zvládli všetci, tak som dala taký mentoring, že našla som deti,
ktoré boli ochotné prevziať takú ako keby starostlivosť pomimo tých hodín a dokonca mi to zostalo ešte aj do školského roka. A dokonca sa odhalili fantastické didaktické talenty, že úžasne tie, s takou láskou to tie decka niektoré robili a už po prvej hodine, čo mali, dajme tomu tým sladšími, to bolo vidno na tých sladších deťoch. Čiže vysadne len taký špeciálny mentoring pre niektoré špeciálne prípady. A tiež som čakala, že deti sa vrátia ako zvery, pretože my si to neuvedomujeme, ale tak ako aj vy ste povedali, že môžeme si to vyrozprávať. Oni keď niečo na tej zložine hodine zažijú a predsa len tam nie sú úplne takí, že behajú aj zmyslov zbavení a tak ďalej, predsa máme nejaké hranice, obmedzenia, nejako fungujú, tak viac prijímajú, co? Oni potrebujú dávať aj von. A oni vlastne, keď nemajú tie prestávky spoločné, že sú stále zavreté v tom priestore doma, tak je úplne prirodzené, že niekde to potrebujú dať von. Takže naozaj, asi ak by bola dlho tá dištančná, tak treba urobiť také nejaké meké dvere, rohy a všetko v tých školách, hej, že keď sa to tam bude vracať, pretože tie deti prírodzene to asi budú potrebovať dať von. Ďaká. Na online máme niečo? Stále si schováme toho pána Škorupu na ten záver, ako si pamätáme. A teda hodnotenie. Hodnotenie. Ja som mala najväčší problém počas hodnotenia s dvoma vecami. Prvá vec, že keď sme písali písomné práce, tak keď píšeme na papier normálne v škole, tak sa mi tam o mnoho ľahšie píše nejaká spätná väzba ku konkrétnym veciam, ako keď sa to už dáva tá online písomka tomu človeku. Pretože to zaberalo enormné množstvo času nejak zmysluplne ohodnotiť každú takúto písomku. A bohužiaľ niekedy sme sklzli až do toho, že sme robili cez Google Forms tie písomky, kde niektoré tie časti boli automaticky hodnotené a niektoré boli iba slovne hodnotené pre nedostatok času najmä. Čiže tam mi to chýbalo, lebo to, čo si decka z tých písomiek najviac odnesú, je tá spätná väzba. Že im naozaj nezáleží na tom, či to bude 15 alebo 16, ale že tuto na tomto kroku tamto si pozri, že tam si to spravil zle alebo inak. A druhá vec, nastavené hodnotenie na známky z prezenčnej výučby mi na online výučbu absolútne nefungovali. Tamto som zistila, že oni myslia inak, oni vypracovávajú inak tie veci a keď bude nejaká ďalšia vlna, bude musieť prispôsobiť hodnotenie v online priestore tomu momentálnemu stavu, lebo teraz to neodrážalo úplne to, aké majú vedomosti tie decka. Tieto dve problémy. Toto ešte sa asi budeme točiť. Eriku teraz poprosím. Áno, u nás to hodnotenie fungovalo tak, že žiaci jednak boli hodnotení aj podľa tých zadávaných domácich úloh. Ja som to nebrala až tak vážne, ako hovorila tu pani kolegyňa, to také veľké množstvo energie zobralo presne toto komentovanie každej jednej domácej úlohy, kde boli nejaké chyby, že od rána do večera bolo treba sedieť vlastne pred tým počítačom. Toto bolo aj u nás. A samozrejme to isté aj s tými písomkami. Dá sa tam niekde aj, ja neviem, označiť priamo na obrazovke, že kde bola tá chyba, ale to musí nejak odsúhlasiť ten žiak, alebo neviem, ako to funguje. Takže ja som si pekne vypisovala tie dlhé komentáre alebo jednotlivým príkladom. Ale koľko žiakov si to prečítalo, to sa samozrejme nedozviem asi presne. Takže to hodnotenie určite nebolo objektívne, ako ste hovorili, nejaké skupiny sa vytvárali, oni medzi sebou posielali tie riešenia. Neviem, tuto sa mi zapáčilo, čo hovorili, že dvojice, keď boli dovolené, tak možno, že to niekedy v budúcnosti vyskúšame, ako to bude fungovať. Ďakujem. Neviem, ja budem teraz zase za toho zlého, ktorý bude rozprávať možno mimo. Mne sa zdá, že to hodnotenie je veľká téma nie v dištančnom, ale vôbec vo všeobecnosti ako vyučovaní, lebo takto u nás v škole my hodnotíme slovne, respektive preferujeme slovné hodnotenie. To neznamená, že by decka nedostávali spätnú väzbu typu, že v diktáte má 6 chýb, alebo proste, že by nepísali písomky. To slovné hodnotenie znamená, že naozaj dostanú na konci školského roka na 1 až 1,5 strany proste popísané, že matematika, teraz tam máte, ja neviem, 8 riadkov o tom, že v týchto oblastiach si fajn, v týchto akože treba ešte, a tak proste konkrétnejšie veci, hej, že keď niekto dostane dvojku na vysvedčení, tak
Ako na čo, ja neviem, čo som mal v 7. triede z dejepisu na vysvedčení, ani ma to nezaujíma, hej, že, ale ako keď si odnesiem do života nejaké informácie o tom, že v dejepise som v nejakých veciach bol dobrý alebo nebol dobrý, tak asi mi to dá viac. No a teda, ak si povieme, že to slovné hodnotenie je cieľ, hej, tak potom hneď sa ako keby zrúti ten svet okolo tých písomiek a známkovaní a neviem čoho. A teda to, čo aj ten online svet ukázal, že v podstate my nevieme hodnotiť tie deti, keď sedia doma, hej, pod tú klasickú verziu, lebo ja to dieťa neviem vyskúšať pri tabuli, neviem mu dať písomku, lebo proste ja neviem, že či tam vedľa neho nesedí rodič, alebo brat, alebo niekto, kto mu proste diktuje odpovede, alebo či si nekliká na počítači do nejakých aplikácií, kde proste má tie výsledky, hej. Takže ako toto celé je podľa mňa, že zbytočná robota pre tých učiteľov, aby zadávali úlohy a písali komentáre a hodnotili niečo, čo vlastne ani to dieťa nemuselo vypracovať. Hej? Že to mi príde také, že nad tým sa asi treba zamyslieť, že pre koho je to zmysluplné, lebo ten učiteľ s tým zabije 20 hodín týždenne a neviem, či tým deťom to toľko dá, lebo po dvoch mesiacoch to už aj nečítajú. Hej? Takže to je ako keby taká veľká výzva asi, že ako to hodnotenie urobiť. A u nás napríklad, alebo tak mám to teraz napadlo, tu čo kolegyňa spomínala, že úlohy, hej, že prečo by nemohli tie deti, tak ako vy ste spomínali, že spolupracujú v skupinách, keď robia na nejakých projektoch, tak prečo by sa nemohli navzájom hodnotiť, hej, tak ako výborne mali nejakú domácu úlohu, tak ich dajme do štvorčlenných skupín a teraz ako každý zhodnote toho druhého, hej, a oni keď si navzájom v rámci tých rovesníckych skupín povedia, tak jednak sa musia zamyslieť nad tým riešením každý, musí vedieť povedať, či je na tom niečo zlé, musia si to vedieť navzájom odargumentovať a to, čo je ten proces učenia, čo je dôležité podľa mňa v tom školstve alebo vôbec pre tie deti, tak oveľa lepšie dosiahneme tým, keď tie deti sa budú navzájom hodnotiť, seba hodnotiť, keď sa budú musieť vyjadriť ku spolužiakovi, než to, že my ako učitelia sa snažíme ako keby na každého žiaka jednak jednej fungovať, lebo to proste nám zabere 30 krát toľko času, keď máme v triede 30 detí, než to, keď oni si navzájom urobia tú prácu, tak ja ako učiteľ nemám toľko roboty. Hej. Ja si to asi naivne predstavujem, ale verím to, že sa to dá takto zorganizovať. Hej. A teda my v rámci toho slovného hodnotenia my máme teda aj sebahodnotenie žiakov, hej, že si aj sami na seba robia také písomné hodnotenia. A potom máme ešte také, my to voláme, že žúr, žiak, učiteľ, rodič, také stretnutia v trojici. Na mnohých školách viem, že to tiež robia. Takže nechcem sa tu teraz ja tváriť, že my sme jediná škola, kde to robia, ale akože sú takéto možnosti. A my sme to aj v tom online svete využívali, hej? Že vlastne mali sme, myslím, že dvakrát počas toho online sveta sme mali tieto žúry, kde vlastne sa na 15 minút stretne učiteľ, žiak a rodič a preberú si aj to sebahodnotenie, aj pohľad učiteľa, aj pohľad rodiča, aj pohľad žiaka, hej? Že vlastne taká, hej, a toto oveľa viac posunie tie deti ďalej, ako to, že im budeme každý týždeň k domácim úlohám písať komentáre a body a neviem čo ďalšie. Hej. Takže z môjho pohľadu je diskusia o tom, že ako zadávať písomky v online svete, ako irelevantná, hej, lebo si myslím, že to je neriešiteľný problém. Pokiaľ písomky chápeme ako prostriedok hodnotenia. Áno, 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 jasné. No, dobre sú aj v online, aj v normálnom svete sú dobré veci ako projekty, ale teraz nemyslím také, že niekto napíše PowerPointovú prezentáciu alebo proste urobí plagát, ale proste, že naozaj dostanú projekt typu, že ako vyriešiť v Benátkach proste záplavy, hej, alebo niečo podobné a teraz majú naozaj preskúmať všetky možnosti a nájsť nejaké riešenie. Tak to má zmysel, hej, ale keď je to len zadanie typu, že urob projekt do Pythagorasovi, hej, tak ako to skončí na tom, že stiahnem prvý referát. Máme. Áno, máme tu k tomu dva komentáre v čete, ja jeden prečítam a na ten druhý by som potom poprosila pána školku, aby to radšej on rozviedol. Ale ja skôr prečítam komentár pani Kofovej. Ja som sa snažila na rozdiel od mnohých kolegov, ktorí veľa energie minuli na tvorbu online písomiek, na mnohých hodinách dať aspoň jednu úlohu takú, kde každý mal postať riešenie do súkromného online chatu. Tam nemali ani náhodou tendenciu opisovať, každý sa snažil sám a veľmi rýchlo som zistila, čo sa naučili a s čím majú problém, ktorému sa teda treba ešte podrobnejšie viac venovať. To je komentár od pani Pufovej. A teraz ten. Áno, to každý vás zapíť mikrofón. Dobrý deň prajem všetkých, srdečne pozdravujem a je mi hrozne ľúto, že vás len počujem a nemôžem vás aj ovoňať, aj stisnúť po niektorých. Ja sa vrátim už, keď mám slovo. Včera bola
bol okrúhly stôl, ktorý organizovala kancelária ochrankyne práv detí pani Tomanovej a bol tam pani doktorka Rosenbergová, mala neuveriteľne zaujímavú reflexiu toho, čo to robí s deťmi táto distančná výučba. A stojí za, ako vyzerá to tak, že tie deti, pretože nemohli zažiť prvé lásky, sexuálne skúsenosti a mnohé také veci, ktoré sa už inokedy dobehnúť nedajú na rozdiel od riešenia kvadratickej rovnice, že tie dopady, ktoré na nich budú. A teraz sa vrátim k tomu hodnoteniu. Keď začali chodiť kolegovia s problémami, že ako si to deti medzi sebou vymieňajú a že budú skracovať čas, aby to nemali kedysi vymeniť výsledky, tak dospeli sme v diskusiách k tomu, že toto je problém prostých otázok a nie podvodov detí. Skúšame to, čo sa dá takýmto rýchlym spôsobom vymeniť, tak skúšame niečo nepodstatné. A začali sme sa baviť o tých procesoch. O tom, aby tie decka odovzdávali svoje riešenia, aj keď nie sú dobré, nech sú akékoľvek, nech dokazujú, že robia, nech sledujeme režim. To znamená, aby sme videli, že tie deti vôbec robia. My sme dosť výrazne obmedzili online vyučovanie. Niektorí kantori to mali naozaj len sporadicky a povedal by som ako individuálne konzultácie. To znamená, snažili sme sa vyhnúť tomu, aby učiteľ pred notebookom, tak ako ja teraz rozprával, a na druhej strane 28 detí spalo. Jeden je fakt. Prišli sme na to, že to nevieme robiť ešte, že toto je ako veľmi, veľmi ťažký oriešok naučiť sa dobre sledovať a hodnotiť to, čo deti robia. To znamená proces učenia sa, ale to, čo je úžasné na tom, že sme to začali vnímať, že si kolegovia už uvedomujú, že aké nezmyselné úlohy niekedy dávali sme deťom, pokiaľ išlo o salinitu vody v Čiernom mori a podobné záležitosti. Takže aj keď je toto naozaj hrozná doba na tie deti, ja ich ľutujem, ale je to Boží dar, tak ako som povedal. Ďakujem veľmi pekne pánu Škorupovi. A teraz teda máme posledných, podľa mojich výskumov, takých 11 minút, povedzme. Takže je čas na radostný pohľad do budúcnosti, by som povedal, budovanie socialistickej spoločnosti. A ja sa teda odrazím od otázok, ktoré tu ozneli, lebo tie sa vlastne toho týkajú. Došli nám, ako hovorí starý vtip, množstvo dotazov, prečítam obidva. Takže jeden. Je do budúcnosti reálna hybridná výučba? Ako učiť geometriu v online svete, ak chceme, aby žiaci rysovali? Ako máme zmeniť prístup k skúšaniu? A ďalšia. Aké vzdelávanie MPCčko alebo pedagogické fakulty by učitelia potrebovali v súvislosti s COVID-19 a distančným vyučovaním? A druhá z tých otázok je mimo tohto hlavného prúdu, tu si nechávam ešte úplne na záver. Takže tým vlastne sa dostávame takej tej téme, že dobre, čo sme si z toho zobrali, ako sa na to pripravovať do budúcnosti. Ja som už načkrtol akúsi tú svoju predstavu dvoch extrémov. Ako sa na to pripravovať, keby sa to malo celé zopakovať? Podľa klasickej skúsenosti, že vždy generáli sa pripravujú na predchádzajúce vojny. To je výborne pripravené. Čo si z toho zobrať, keby sa to vôbec nemalo opakovať? Napriek tomu sa tu už tej diskusii ukázali, proste, že áno, viacero vecí sme si uvedomili. A začneme teraz od vás. Podľa mňa aj tá budúcnosť, ja teraz nepamätám si všetky tie otázky, ale niečo poviem. Tá budúcnosť
si myslím, že je veľmi dôležité zasa rozlišovať vek tých detí. Hej? Lebo u tých malých detí, povedzme tých prvostupňárov, je podstatné to, aby boli v škole spolu, aby proste spolupracovali. Hej? Tam si veľmi neviem, ja teda osobne si neviem predstaviť, aby prvostupňári, prváci, druháci, alebo tak ja som sa stretol s tým, že škôlky, že poskytovali online vzdelávanie, akože neviem si to úplne dobre predstaviť, ale proste fungovali online škôlky, hej. Ale aj tak tá mamička tam musela byť doma s tým dieťaťom, hej, no tak ako ja ako rodič, keď sa venovať svojmu dieťaťu, tak sa mu chcem venovať, a nie, že ho posadím za počítač a držím ho tam, hej. Tak na tom prvom stupni si myslím, že je ešte dôležitý ten, dôležitá tá socializácia, hej, alebo proste to, aby tie deti vôbec fungovali v tíme, aby sa kamarátili. Na druhom stupni si vieme predstaviť, že by nejaká časť mohla byť online. Hej. Teraz nehovorím, že či to má byť jeden deň v týždni, alebo koľko, alebo ja neviem, možno dvakrát do roka týždňový nejaký čas, ako tu bolo spomenuté, hej, že nejaké projektové týždne alebo niečo podobné, kedy tie deti majú nejakú jasnú aktivitu, čo majú robiť. Hej, tak tam si to viem ako keby takto predstaviť a na strednej škole, to už asi túto kolegyne potom povedia, ale tam si viem oveľa viac toho predstaviť. Hej, a na vysokých školách, tak to zasa by som nechal tiež asi parketu ďalej. Ale myslím si, že by sme mali toto využiť, lebo ako naozaj, keď zrátate, koľko hodín tie deti trávia v škole za tých 13 rokov, keď len zoberiem teda po maturitu, hej, že vysokú školu teda nech nerátajme, ale povedzme od tej prvej triedy po maturitu, to je 13 rokov, keď aj len 6 hodín denne počítate, tak je to, ako to sú stovky a možno aj tisíce hodín. A je to oveľa viac, ako trávia normálne doma, hej, s rodičmi. A že či, ako, asi by stálo za to, za nejakú veľkú diskusiu, či ten čas je vôbec efektívne využitý. Hej. Lebo ako je zmysluplné, samozrejme, keď tie deti sa venujú niečomu rozumnému, ale ak proste tam len presedia ten čas, tak mi to príde, že je to ako hrozne neefektívne. Proste ten potenciál tých mladých ľuďoch je obrovský. A čím ideme viac na tú strednú školu, tak o to väčší. A treba ho využiť, hej? Že aby tie decka potom neprišli do práce tak, že teraz ja si budem tu denne 8 hodín sedieť a nič nerobiť a platte mi výplatu za to. Hej? Lebo proste niekedy tie deti sú akože po maturitu vedené takto, že v podstate máš nájsť nejaké uličky, ako si získať dobré známky, dvakrát za rok sa prihlásiš. A inak ako len presedíš ten čas a proste nejako, hej, a teraz v práci majú tiež pocit, že tak šéf niečo chce, tak niečo urobím, aby to na oko vyzeralo. Hej, a je veľmi zle, keď tá škola to takto pripraví. Hej. Z môjho pohľadu je dôležitý vlastne ten vzdelávací proces a to, aby sme naozaj aj pripravili tie deti aj na ten online svet. Ako, ja si myslím, že toto pôjde, hej, že bude. Ako jednak nikto z nás asi nevie, kedy COVID skončí a jednak či vôbec skončí, či nepríde iná pliaga a ako ten online svet asi bude v nejakej podobe fungovať. Bolo by hrozné, keby došla pliaga potom aj na tie počítače, potom by sa to akože ťažko riešilo, taký počítačový COVID, ale... Tak potom pôjdeme tie polia obrábať a zistíme, že dá sa žiť aj tak, hej. Že nemusíme sa naháňať za výkonom a bodmi a známkami a peniazmi a neviem čím, hej, že ako... To je zase iná téma, ako nechcem to otvárať. Ja si myslím, že na tých stredných školách by to mohlo fungovať čiastočne takto hybridne, že tiež bude jeden nejaký deň v týždni alebo tam párkrát do školského roku. Ale nemyslím si, že by to fungovalo plošne. Ako ste spomínali, že nie všade je tá výučba taká, aby to tí učitelia vedeli zvládnuť. Nemyslím tým, že sú hlúpi, ale proste, že sú nastavení na nejaký ten svoj systém, už majú vybehané chodničky a proste nimi to ide. A niekde by to mohlo byť dokonca prínosom, a niekde by to mohlo skončiť tak, že to nebude dobre pripravené dopredu a vtedy to zase bude pre tie decka len v podstate, že mám týždeň voľná a neviem, čo s ním. Že je to také, že záleží na tom, že ako by to bolo pripravené a vtedy by to mohlo fungovať aj bežne. No, tým sa vlastne trochu asi blížime k tomu, čo naznačil svojimi peknými vzletnými záverečnými slovami pán Škorupa, že tým, že sme si to mohli akoby pošahať, že ako to funguje, tak nám to aspoň rozšírilo možnosti akoby uvažovať, že čo by sme ešte mohli robiť. Že to donútenie v tomto prípade viedlo aspoň tomu, že sme si teda vyskúšali niektoré veci. Tragédia je samozrejme, ak sme si ich vyskúšali zle, lebo ono, akože, môže byť aj situácia, proste, že zlá skúsenosť, ktorá ma odradí od toho, aby som to robil, kvôli tomu, že som to blbo robil celú dobu. Akože to je druhá vec, inak to súvisí aj s tou otázkou o tých vzdelávaniach. Erika má teraz slovo. Ja by som chcela k tomu hybridnému, my sme o tom hovorili tuto na škole, tak zatiaľ sme si to až tak prakticky nevedeli predstaviť. Možno jedni, dvaja, keby sa zapájali do
ako z online sveta a že väčšina žiakov je tu v škole, tak by sa to dalo zvládnuť, ale napríklad, že väčšina je doma a tuto tiež má učiteľ zaujatých ostatných a ešte zodpovedať aj vlastne na otázky toho publika z online výučby. Neviem si to presne predstaviť. Že ozaj, aby všetko videli správne, ja neviem, my si to zatiaľ, ale tak no, keď, určite, keď k takémuto príde a musíme sa zariadiť, tak sa to zariadí. Jaká veľká otázka, ktorá tu odznela, konkrétna teda, dve sú veľké, ale jedna je konkrétna, geometria a rysovanie. Predstavme si situáciu, že to musíme robiť online. Samozrejme, otázka je, či chceme alebo nechceme, aby rysovali, potom to je úplne samostatná otázka, ale tvárme sa, že riešime otázku, že niekto nás predstavil, že chceme, aby rysovali. Ja som mala už nejaké geometrické tento rok a sme to robili tak, že v rámci geometrie hybridne, že využívali sme rôzne aplikácie ako Desmos a podobne, kde oni si mohli funkcie, sa im vykreslovali funkcie na štvorcovej sieti, kde to videli, mohli s tým pracovať, mohli osekávať a videli aj definičné obory, obory hodnot a podobne, ale zároveň som od nich chcela, aby si skúsili najskôr oni sami narysovať, až potom to porovnali s tým, že čo vidia. Takže my sme už teraz fungovali takto hybridne, takže myslím, že pomocou tých rôznych aplikácií a tí decka ich baví kresliť, lebo je to niečo iné ako počítanie alebo pozeranie, takže ich to bavilo všetkých, aspoň u mňa, nemôžem hovoriť za všetky decka na celom svete. Takže oni si to podľa mňa aj bez dozoru narysujú a vyzeralo to pekne. Viem, že Erika má veľmi rada geometriu, takže k tomuto Erika. My sme boli s geometriou tak, v 6. 7. ročníku som vyučovala na základnej škole, tam boli nejaké geometrické témy, no ja som to presunula na ten čas, keď sa vrátime do školy, takže koncom minulého roka a ešte tento, začiatkom tohto roku to vlastne preberieme, čo nám zostalo. Pri takých menších žiakov, ja som si to nevedela predstaviť, že oni, aby každý správne, ja neviem, napríklad trojuholníky sme rysovali v 6. ročníku a aj takto mali žiaci problémy, keď od jedného žiaka k druhému som chodila v triede, ja som si to nevedela predstaviť. Možno, že ešte učiteľ ako názorne, že môže tam ukázať, že ako, ale pri tých menších ja si myslím, že je to dôležité, aby to učiteľ videl. Ďakujem. A k tomu má niečo? Geometria, nie? A k tomu má niekto tu z prítomných, to je akože celkom zaujímavá konkrétna otázka. Nech sa... Prosím. Dobrý den, já bych možná napošla z hora celkově si střední odborné školy i vysoké technické, ale i lékařské stěžují, že žáci neumí črtat. A že sice něco nějakým způsobem načrtnou, ale potřebuje si řemeslník něco načrtnou, musí to být v proporcích. A teď je otázka výzkumu, jestli teda nejdřív čatata pak rýsovat, ale to vynechání toho rýsování a čertání a přenesení to pouze na nové technologie se ukazuje kontraproduktivní a to nejenom teda u nás. Jo. Za druhé, tady mám jednu takovou drobnost, přijde mi, že některé věci se hodně idealizují, anebo jsme na tom v Čechách fakt špatně, ale jsou děti, které se neučily vůbec. A ministerstvo to dlouho nechtělo připustit, až se na konci školního roku rozhodlo, že budou doučovací zdarma tábory. Avšak nebyli na to, já to popíšu, jak to je, dostatečně zásobení kvalifikovanými silami, tak ten efekt já moc nevidím, protože tam třeba šly učitelky z mateřských škol doučovat druhostupňové žáky matematiku. Tady nevím. Jenom chci říct, že aspoň na naší straně jsme si připustili, že tam jsou velké průšvihy, že vypadly z pracovního tempa a v té komisi mezinárodní, které jsem, se mluví o tom, že poklesla ta úroveň, zejména v rozvoji schopností, na 30% oproti původní. Je samozřejmě něco jiného, když vy jste na soukromé škole,
A kde nemáte děti z vyčleněných oblastí, nebo kde rodiče nejsou nuceni kvůli obživě opravdu pracovat a ty děti jsou tam i proti legislativě sami bez dozoru. Řada dětí připustila v těch dotaznících, s kterými jsem já pracovala, že vůbec nic nedělali, že to vzájemně opisovali a že i když na to učitel přišel, stejně s tím nemohl nic dělat. Já jsem dávala dotazník 70, dostala jsem 70 odpovědí dotazníků budoucích učitelů na naší fakultě, kteří mají ve své výuce zařazenou matematiku, a měli říct, co je výhodou a co je nevýhodou online výuky. Online výuky, že jim vychází vstříc v tom, že si to můžou dělat, kdy chtějí, ale tou nevýhodou je, že to někdy odkládají tak dlouho, až to pak nestíhají. Za další, že se nemusí převlíkat a dojíždět, ale o to díl, o to víc my víme z hlediska spolupráce s neurology, že ten člověk musí vynaložit potom daleko víc energie, když nesedí. Jo? Že ztráta pracovních návyků i u vysokoškoláků už se ukládá do paměti. A můžete dělat jako vysokoškolský učitel cokoliv, ale toho člověka k tomu online nedonutíte, aby si sedl rovně. Nebo, jo? A mezi ty nevýhody téměř všichni, přes 80%, mluví o tom, že jim chybí živý kontakt s někým, aby jenom viděl, jak pracuje, jeho reakci toho těla a to nonverbální komunikaci mezi vyučujícím a jimi a sami vypovídají o tom, jak si při té online výuce uvědomili, jakou to hraje v tom procesu vyučovacím obrovskou roli. To je něco jiného, než když vidí od nás jenom ten obličej. No. Prokazatelně šla dolů schopnost vyjádřit se slovy a to pokud mám od těch 100 učitelů matematiky výpovědi, tak to je první věc, kterou tam zdůrazňují. A poslední, sledovala jsem, měli jsme finále za předchozí ročník a za letošní ročník Pangea a sešlo se nám téměř 700 dětí z celé republiky. Měli jsme to na dvakrát a já jsem pozorovala jednu věc, jak řeší úlohy, a pozor, to jsou vysoce nadprůměrní. Běžně zvládali v tom finále vyřešit 80% úloh zadaných. My jsme se letos dostali na 40, jak se pomalilo to tempo. Nikdy předtím jsme neviděli, že by při finále si dávali nohy nahoru, váleli se, jo. A teď si představte, co dělá ten průměr. Tak já jsem nechtěla přinést negativní věci, jsou to podněty, které jsou zamyšlení, a kdybych mohla říct něco pozitivního, je to úžasný odrazový můstek pro to, abychom tlačili ministerstvo na snížení počtu dětí ve třídách. My tady vystrkujeme na piedestál Singapur, Finsko, jsou 20, maximálně 20 dětí na třídu a je tam více vyučujících ne jeden. To my nemůžeme, máme málo učitelů, ale snížíme počty dětí ve třídách. To bych řekla, že je tak jeden. Takže nám sa kráti čas, to, a to som veľmi eufemisticky povedal, treba končiť. Ja pripomeniem, ja si pamätám ešte vaše hlásenie. No to nebol nátlak, teda, akože už tak máte čas, sa nepýtajte. Si ho pamätám, ale urobíme to takto. Ja nechám, som povedal, na voľnú, četovú a inú diskusiu tie otázky, ktoré odzneli, ale vlastne sme sa k tým nedostali. To je, čo s tým vzdelávaním? Aké vzdelávanie by mohlo pomôcť učiteľom v súvislosti s covidom? A tá, ktorú som si nechával ako úplne tajnú, lebo je trochu bokom vedľa na lúke, vedľa tejto diskusie, ako učiteľom dopomôcť ku kvalitným učebniciam a ich dobrému výberu ako na otvorenom trhu s učebnicami. To nechávam na diskusie v kuloároch. Skôr ako položíte poslednú otázku, to pomohlo to v hluku. Poďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí tu ochotne s nami diskutovali a aby som niečo nepoprietol. Takže
doktorke Ivane Hučkovej, magisterke Erike Farkáš-Erdeji, inžinierovi Petrovi Halákovi. A teraz ako bonus posledná otázka. Ja som nemala otázku, len pripomienku k tej geometrii, pretože som vyučovala v rámci distančného vzdelávania geometriu distančne. Mali sme na to šťastie, že sme mali vizualizéry. A pri 30 deťoch, ktoré som aktuálne v tej triede mala, sme riešili Feuerbachovú kružnicu, kedy ja som to reálne, v reálnom čase rysovala, žiaci to rysovali a zrovna si mi nahrali v tom, že niektorí z nich boli vyzvaní, aby v tom danom momente si zapli kamery, aby bolo vidieť, teda, že reálne rysujú s nami na hodine. Presne sa tam ukázalo to, že nie všetci v tom danom momente mali tie rysovacie pomôcky, a že tam naozaj len tak sedeli a tvárili sa prítomne na tej hodine. Ale tým, že výsledok bol, že museli potom tú Feuerbachovú kružnicu reálne naskenovať a poslať, tak a potom, keď sme sa vrátili do školy, tak sme si to ukazovali teda reálne, ako to vyzerá a tam sme si potom komentovali práve tie zručnosti, tak bolo vidieť, že tie zručnosti išli radikálne dole, že to, čo rysovali predtým, keď sme boli prezenčne rok predtým, boli diametrálne odlišné z tých, čo vlastne prezentovali vo rovnisku v rámci tej geometrie. Ďakujem za prvé záverečné slovo. Každý si povinne zopakuje záverečné slova, ktoré poslala pán Škorupa. Ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za aktívnu účasť. A Majka povie ďalšie pokyny. A ešte ten záverečný potlesk, samozrejme. Akože...